Priatelia, vitajte na našom kanáli Dá sa to aj doma, opäť pri ďalšom videorecepte a dnes to bude po dlhšej dobe zasa klasika, klasický recept, starodávny recept ešte z čias Uhorska. No a dneska si pripravíme bravčové pliecko po uhorsky, alebo ak chcete na uhorský spôsob. Tak ako vždy platí, že jednotlivé suroviny a ich presný počet a miery sa potom dočítate po vydaní tohto videa na našom webe dasatoajdoma.com a tu si ukážeme hlavne postup tohto skvelého receptu. Budete potrebovať jedno pliecko, približne 1,2 kg ťažké a začneme tým, že si ho pekne z oboch strán osolíme, soľou nešetríme, pretože v podstate sa dostáva iba na povrch. Takisto ho nemusíte nejako veľmi orezávať od tých masnejších častí, pretože si potrebujeme pripraviť dobrý základ na omáčku a to bude práve výpek týchto masnejších častí. Takže začneme tým, že si dáme pekne mäsko opatrne do rozpáleného oleja v hrnci a krátko, ale sprúdka ho opečieme z každej strany. Opatrne otočíme a to isté spravíme aj z druhej strany. Tukové časti sa nám vyškvaria a to nám práve urobí ten skvelý základ do omáčky. No a po chvíli, keď ho máme viac menej zatiahnuté a z každej strany opečené, dáme mäsko mimo hrnca a pridáme jednu nakrájanú cibuľu, ktorú potrebujeme trošku osmahnúť v horúcom oleji. Taktiež zo spodu sa snažíme odlepiť všetko, čo sa tam prilepilo, lebo to je práve tá budúca skvelá chuť. Ďalej pridáme koreňovú zeleninu, ktorá je takto jemne nastrúhaná. V našom prípade to bola mrkva, celer a petržlen. Opäť mierne orestujeme pár minutiek spolu s cibuľkou. Nasleduje jeden nastruhaný zemiak, ako vidíte, už stihol chytiť aj hnedú farbu, ale to samozrejme vôbec nevadí. Takže opäť všetko spolu pekne orestujeme a po chvíli pridáme paradajkový pretlak. A nezabudneme na sladkú mletú červenú papriku. No a znova pekne zapracujeme do tohto základu budúcej skvelej omáčky a všetko spolu ďalej restujeme. Pridáme stručiky cesnaku, pekne celé, rozkrojené na viacero častí. Ďalej sušené hríby, bobkový list, a tymián. No a všetko pekne spolu opäť premiešame, necháme trošku orestovať a základ omáčky máme hotový. No ale samozrejme potrebujeme pridať aj nejakú tekutinu, a to buď vodu, alebo ak máte zvyšný nejaký dobrý vývar, taktiež sa zíde približne 1,5 litera. No a do tohto celého vložíme mäsko a budeme ho variť na miernom plameni približne 1,5 hodinku až 2, tak aby bolo úplne mäkké a konzumovateľné. V polovici dusenia ho môžete otočiť. No a nám to trvalo 2 hodinky, po 2 hodinkách je mäsko parádne mäkké, také akurát, že sa ešte ani nerozpadáva, ale už sa dá krásne rezať a príjemne jesť. No a keďže tuhú zložku v budúcej omáčke už nebudeme potrebovať, lebo všetko dobre sa tam behom tých 2 hodín vyvarilo, jednoducho si omáčku predsedíme a tuhú zložku oddelíme od tekutej klasickým pasírovaním cez nejaké tenučké pasírovacie sitko a zostane nám krásna, voňavá, červená šťavička, ktorá má v sebe všetku silu mäsa aj všetkých surovín, ktoré sme postupne pridali, samozrejme tiež korenín.
No a tu už máme peknú šťavičku, ktorú ďalej necháme na malom plameni a ešte podľa potreby ju dosolíme, pridáme majorán, no a nezabudneme na sterilizované kyslé uhorky, ktoré sú nakrájané na malé kúsky, pretože tie dodajú tejto omáčke tú pravú kyslosť a vyvážia všetky chute. No a samozrejme, aby zo šťavy bola omáčka, musíme ju zahustiť a tu už ako chcete vy, buď múkou, buď solamilom, alebo môžete ešte nastruhať jeden zemiak. Kto ako zahusťuje omáčky, tak nech podľa seba robí. Na toto nedávame presný recept, aj keď v minulosti predpokladáme, že omáčku zahustili múkou, keďže tento recept je starodávny, tak asi vtedy nemali k dispozícii také možnosti, aké máme teraz, ale možno použili aj ten nastruhaný zemiak, kto vie, možno niekto, čo sa venuje histórii jedla, by nám k tomu vedel niečo povedať viac. No ako prílohu si urobíme klasickú tarhoňu, ktorú si pekne opečieme na oleji a keď nám chytí krásnu zlatavú farbu, pridáme cibuľu, červenú alebo bielu, alebo aj obe, keď ich máte k dispozícii ako my. No a pekne prilievame vodu a minimálne tých 20 minút sa budeme tarhonke venovať. Vždy podľa potreby prilievame vodu, ako sa voda odparí, prilejeme ďalšiu vodu a to až do tej miery, že bude úplne mäkká a pripravená na konzumáciu. Ako vidíte, 20 minút zbehne vo videorecepte ako nič. No a na záver odstavíme plameň, pridáme trošku masla a získame tak fantastickú krémovú prílohu tarhoňu, ktorá sa parádne hodí práve k tomuto jedlu z Uhorska. No a ako vidíte, mäsko už je pripravené, omáčka takisto, tarhoňa ako lúsk. No a neostáva nič iné, iba podávať a vychutnať si toto tradičné starodávne jedlo, ktoré si určite budete pripravovať pravidelne. Ďakujeme, že nás sledujete a ďakujeme, že nás podporujete aj tým, že sa pridáte za člena nášho kanála, takže kliknite na pripojiť sa.